A opäť tu máme jubilejnú desiatku. V expozíciách Kežmarského hradu sa už po 10. krát prenesieme do rozprávky. Tentoraz do rozprávky o múdrom či hlúpom Janovi. Príbeh pre deti i dospelých si vtipným, ale i poučným spôsobom získa každého diváka. Predstavenia sa opäť ujal režisér, scenárista a ešte kto vie čo všetko v jednom Marcel Hanáček. Hlavným hrdinom je múdry Jano, teda Jano, ktorý si myslí, že je múdry, ale ako sa do toho sveta vyberie, tak bude zisťovať z krajiny do krajiny, že zase nie je až taký múdry, ako si pôvodne myslel. 30 účinkujúcich odohrá v najbližších dňoch šnúru predstavení pre viac ako 3000 detí. 5 sú Janovia, pretože hrá sa spôsobom, rozprávka ide z miestnosti do miestnosti, to znamená, že keď Jano odíde z domu na cestu, tak už druhý Jano sa musí pripraviť, aby zobral ďalšie deti. Pripravili sme si tradične hudobné CD, naše krásne princezné si pripravili aj takú promo choreografiu. Vyzerá to ako v nejakej takej predajnej televíznej show. Každý rok uvažujeme, že či ich ešte budeme nahrávať, lebo naozaj za to neoplatí pre nás, ale napríklad aj ja doma viem, že tie CDčka potom tak 2 mesiace v jednom kúse hrajú a v jednom kúse sa tie malé deti kolo toho krútia, tak je to asi pekné. Deťom sa predstavenie nepochybne páčilo, čo ocenili obrovským potleskom. Aký bol teda pre nich hlavný hrdina Jano? Múdry. Hlúpy. Hlúpy? A potom čo sa z neho stalo na konci? Múdry. Múdry? A prečo? Lebo potom sa vydal. Z tohto vyplýva i ponaučenie pre dospelých. Ak chcete zmúdrieť, stačí, aby ste sa vydali. No ak sa, milí rodičia, trápite tým, čím obdarovať svoje ratolesti k dňu detí, máme pre vás niekoľko námetov. Knihu. Knihu akú? O princezne. Pretekárske malé auto. Babiku. Baby Annabel. Kozmikvina. Také autíčko červené. Neučiť sa. Voľno v škole. A neviem, ešte niečo také zo školu spomenúť, že by sme sa nemuseli učiť. Pre všetkých, ktorí si predstavenie na hrade nechcú nechať ujsť, prinášame pozvánku od jej tvorcov. Tí, ktorí nemajú čas prísť v júni, tých pozývame cez Európske ľudové remeslo, keď sa mesto premení na remeselnícke dielne a Kežmarský hrad sa cez deň premení na rozprávku a v noci sa vrátime o 200 rokov dozadu na začiatok 18. storočia, keď v Kežmarku zúrila morová epidémia.